Ako dirigent pôsobil v súbore Lučnica, vo festivalovom orchestri Bratislavskej líry a neskôr ako šéf-dirigent v divadle na Novej scéne. Je autorom hudby k vyše 100 filmom a inscenáciám, autorom jednej opery a 6 muzikálov. Všestranný umelec pán Rudolf Gery. Pán Gery je rodený Košičan a záber záujmov mal poriadne široký už v detstve. Po otcovi som zdedil muzikalitu, čiže pravdepodobne môjim otcom je jeden veľmi šikovný učiteľ a veľmi obľúbený učiteľ. Môj otec sa volal Andrej a viedol ma k muzike. Aj napriek tomu, že bol ekonom. Mamina, ktorá milovala a dodnes miluje stále muziku jej mladosti, to znamená ruské piesne. A vždycky, keď je dobrá nálada, tak spustí Kučerovcov, ruské piesne a prípadne tie, ktoré ja som začal písať ešte ako 12-ročný. Tak vlastne toto je takzvaná, taký ten humus, z ktorého som vyrastal. A do toho humusu vošiel ešte Ďufy, to je mamkin brat. A ten ma naučil prvé akordy na gitare. Ten ma naučil vnímať svet s humorom a naučil ma mať rád prírodu. Lebo vynikajúci horolezec a športovec, žije teraz v Prahe. V Košiciach začal Rudolf Gery navštevovať gymnázium, z ktorého každú chvíľu zutekal na konzervatórium. Keď sa to pred rodičmi prevalilo, súhlasili s jeho niecelkom tradičným štúdiom na konzervatóriu. Keď sa na to teraz spätne pozerám, tak to bola taká až pirátčina, lebo na konzerve som naraz bol v 3 ročníkoch napríklad, lebo dirigovanie som študoval v inom ročníku, klarinet v inom ročníku, kompozíciu v inom ročníku. Čiže naraz som mal 3 triedy. Ale bolo to veľmi, veľmi príjemné, pekné, tvorivé obdobie, by som povedal, v Košiciach. Bolo to veľmi tvorivé obdobie, keď ešte konzervatórium sídlilo na hlavnej ulici. Pán Rudolf Gery chcel pôvodne študovať v Budapešti alebo vo Viedni, no nakoniec sa rozhodol pre Vysokú školu muzických umení v Bratislave. Naučiť sa vnímať veľa osnov pod sebou chcelo čas, trpezlivosť a dobrých učiteľov. Dirigovanie je najmä o tvrdej príprave, o súhre sluchu, rúk a schopnosti vnímať viacero informácií naraz. Bratislavská moderná hudba alebo hudba 20. storočia bola zastúpená najväčšími osobnosťami. Čiže tu vtedy prednášali snáď iba národní umelci, sami národní umelci. Slovenská hudba, málo kto to dnes už vie, ale mala vtedy svetový cvenk. A je mi tak ľúto trošku, hej, že tak ako slovenské výtvarné umenie, slovenská poézia, slovenská vážna hudba 20. storočia má svetový cvenk, svetový kredit. A dnes, ako keby sa už len bulvarizovali určité tie informácie, a pomaly už ani nevieme o tom, že doby, kedy diktovali trendy, hudobné trendy, diktoval Mojzes, Cikker, Suchoň, diktovali trendy doslova, že ktorým smerom sa bude uberať európska hudba, tak je to neuveriteľné, že na tieto tradície sa temer vôbec nenadväzuje a sa to berie ako len ako niečo ako lokálne, že to je určitá malá skupinka ľudí, ktorá tomu rozumie. Nie je to pravda, bol to európsky vplyv. Už počas štúdia sa pán Gery stal dirigentom Lučnice a začal cestovať po svete. V 2. ročníku napísal Fujarovú show, v ktorej sa v roku 1981 objavil aj prvý rap. Bolo to jedna obrovský boom, to bol vtedy, keď študenti Vysokej školy muzických umení, a to som robil spolu s Lanym Jánošovom, vlastne zmenili absolútne štýl zábavy v Československu. A tam vznikla celá jedna obrovská silná generácia. Či tanečníkov, či choreografov, alebo dnes sa tomu hovorí zabávačov, ale ja hovorím komikov, hercov, spevákov, ja neviem, keď v rámci choreografie hovoríme, tak tam začínal prvé kroky Ondrošov, Libor Vaculík. Tam začínal napríklad v rámci herectva, tam začínal a spievania, neviem, Števo Skrucany, Miro Noga, Tlučková, Jano Kroner, Pálo Topolský, Stano Král, no, celá plejada, Marta Sládečková. To bola jedna obrovská liaheň talentov a všetko sme boli študenti. A začali sme robiť úplne nový druh zábavy, bolo to tu na Vistropolise to bolo. A v tej istej sále, v ktorej sídli teraz moje divadlo, je to symbolické, vlastne na jednom mieste som v princípe už 30 rokov
a táto sála nejakým spôsobom mi prischla. Za socializmu všetko fungovalo ako si ľahšie. Dnes majú absolventi umeleckých škôl problém uplatniť sa vo svojej branži, ktorú riadi moc peňazí a nie prirodzená autorita. Keď sa povie demokracia, tak to je tá najväčšia hovadina, aká existuje v divadle, pretože divadlo nesmie fungovať na báze demokracie. Divadlo, keď sa spraví, alebo film, keď sa urobí demokratickou cestou, tak je to nezmysel, pretože chýba niekto, kto tomu dá punc. To máte to isté, ako orchester nemôže byť zriadený na báze demokracie na základe hlasovania. Čiže dirigent príde pred orchester a dá hlasovať. Čo myslíte, aké bude tempo? Aké by sme mali hrať tempo? Čo myslíte, kedy začne skúška? Čo myslíte, čo si myslí sekcia, neviem, dýchových nástrojov? Kedy by bolo rozumné zrýchliť? Kedy stíšime? Hej, dajte hlasovať. No, aké hlasovanie? Pre Krista Pána. Tu si niekto niečo pomýlil. Hej. Čiže od roku 89, od revolúcie, kultúru, a všetci sú rozčarovaní z toho, hej, vrátane... aj tých, ktorí to možno iniciovali. Ja sám som bol v jednej jedinej strane pár týždňov, to bolo VPN. Ináč som nikdy v žiadnej strane nebol. A tie z rozčarovania som odišiel preč. Pretože princíp kvalitného a rozumného rozhodovania je len vtedy, keď osobnosti vedú osobnosti. Herectvo alebo balet však nie sú individuálnym umením, ale tímovou prácou. Pán Geri je presvedčený, že takýto dobrý tím sa nedá vytvoriť umelo. Ideálny tím sa vygeneruje sám a nabalia sa na neho ďalší skvelí ľudia. Keď je sila v kolektíve, a sila v kolektíve je vtedy, keď to bola sila lučnice napríklad, sila kolektívu, to bola sila v chujarovej show, sila kolektívu, to je sila mníšok, hej? To je tím, ktorý neustále drží pohromade. To je sila Drakulu. To držalo ako tým. Pozor, a v tom týme boli fantastickí solisti. Hej, ale musí to byť ten tým. Keď sa na túto vec zabudne, v tom prípade prestanú fungovať kluby, lebo každý ide sám svojou cestou. Každý ide svojimi kšeftami a jednoducho tí ľudia nevytvoria určitú skupinu, či ideovú, alebo humoristickú, alebo myšlienkovú. Prúd, určitý prúd musia vytvoriť. Vo svojom divadle Wüstenrot samo ako umeleckému riaditeľovi doteraz vždy podarilo dať dokopy šikovný tým ľudí. Pán Rudolf Geri na jeho doskách vyprodukoval i hudobne naštudoval úspešné a obľúbené americké muzikálové komédie, Mníšky 2 milionárky, muzikál Každý má svojho Leona, či pôvodnú slovenskú kabaretnú show High Life. Cez prázdniny budem písať... taký zaujímavý titul. Sme si dohodli s Karlom Šípom. Takom silnom zopnutí už sa chystajú Mníšky 3. To znamená, už sa na tom pracuje. Plus píšem jednu rokovú operu, volá sa Oedipus King. To píšem, bola to zákazka z Českej republiky. Uvidím, či bude dodržaná. Čiže na tejto veci pracujem. Na plus chystám svoj ďalší jeden. Je toho dosť. Čiže pracujem vždycky naraz na viacerých veciach pracujem. Pán Rudo Geri získal doma aj v zahraničí veľké umelecké renomé. Je vyhľadávaným dirigentom a aranžérom muzikálových a operetných titulov s medzinárodným obsadením. Úspešný pražský muzikál Drakula mal pod jeho šéf-dirigentskou taktovkou až 1400 repríz. Na našej umeleckej, kultúrnej a hudobnej scéne jeho meno rezonuje v spojitosti s titulmi ako napríklad My Fair Lady, Grand Hotel, Blood Brothers, Oliver Twist či High Society. Moje základné životné motto je miluj svoju prácu a úspech sa dostaví. A potom by som len povedal, že všimnite si ľudia, že ešte Rufus žije. Napríklad, hej, že ešte stále je tu. Skúste si to všimnúť, hej, lebo Vinco Hložník odišiel a nikto o tom nevie. Národný umelec zmizol. Hej. Lacko je tu, ešte furt je tu. Machata, ešte furt je tu. A to neznamená, že poďte ho obsadzovať do filmov. Venujte sa mu so všetkou pompou, slušnosťou, skoro ako k svätému, až tak by som povedal. Pretože národ, ktorý si neváži svoje hodnoty, nebudem pokračovať. Rudo Geri už mnohé roky udáva svojou bielou dirigentskou taktovkou smer zmysluplnej práce založenej na pevných tradíciách. Tak ako sa Véčko či divadlo na Korze stalo pojmom, veríme, že aj úsilie pána Geriho a jeho divadla Wüstenrot zanechá podobný odkaz v našej kultúre. Ten aj ten, ten aj ten!